Takže poďme do Božieho slova. Dnes si otvoríme v Evangeliu Matúša v 19. kapitole a budeme čítať niekoľko veršov, ale tak postupne. Hej? Takže začneme 16. veršom. Tu k nemu, kto si prišiel a povedal, dobrý učiteľ, čo dobré mám robiť, aby som mal väčší život. Takže k pánovi Ježišovi prichádza kto si, neskôr sa dozvedáme, že to je nejaký mladý, bohatý muž, prichádza k nemu a oslovuje ho dobrý učiteľ, čo dobré mám robiť, aby som mal väčší život. Viete, ako sme hovorili počas tých minulých nediel, a ako aj čítame v Božom slove, vieme, že za Pánom Ježišom prichádzali, prichádzalo množstvo ľudí. Boli to zástupy ľudí. Bolo to veľké množstvo ľudí od všadiaľ z, z toho okolia. Vždy prišli k Pánovi. Dokonca nachádzame aj také zmienky, že tlačili sa na neho. Proste veľa ľudí ho nasledovalo a veľa ľudí k nemu prichádzalo. Ale aj to sme hovorili, alebo aj to si všímame, že väčšina z tých ľudí prichádzala kvôli čomu. Chcem vidieť zázrak, chcem zažiť zázrak. O uzdravenie, áno, išlo nám o uzdravenie, alebo išlo im o uzdravenie. Tak hovorí aj Bože slovo, že ľudia prichádzali k nemu, aby, aby, boli uzdravení, hľadali sa ho dotknúť, alebo chceli sa ho dotknúť, lebo z neho vychádzala sila. Takže tí ľudia videli, že naozaj pán Ježiš bol človek divov a zázrakov a Prichádzali, áno, počuli Bože Slovo, ktoré hovoril, ale predovšetkým väčšina z nich prichádzala s tým, pane, niečo potrebujem. Potrebujem zdravie, potrebujem požehnanie, potrebujem toto, potrebujem tamto. A teraz pozrime sa do svojho života. Ako sme na to my? Keď napríklad sme dnes prišli sem na toto miesto, s čím som sem prišiel? Prišiel som s tým, že, pane, chcem dnes zažiť... Niečo. To je také typické pre nás. Chcem niečo zažiť. Chcem zažiť požehnanie na chválach. Chcem, pane, zažiť možno tvoj dotyk. Chcem zažiť uzdravenie. A takto to je. Naozaj ľudia prichádzajú. Chcel by som niečo zažiť. Chcel by som, pane, teda inými slovami, niečo mi daj. Niečo chcem prijať od teba. A skutočne veľmi málo ľudí bolo vtedy, a možno aj dnes je s tým problém, ktorí prichádzali k Pánovi kvôli niečomu inému. A tento človek, tento mladenec, a keď budete čítať Bože Slovo, tak zistíte, že nie veľa takých ľudí bolo. Veľmi málo bolo tých, ktorí prišli k Ježišovi za ním a nepýtali od neho uzdravenie, nežiadali si od neho nejaký zázrak. Tento človek chcel niečo iné. Viete áno, neskôr sa dozvieme, že to bol bohatý človek, tak si poviete, no tak to bol boháč, ten mal všetko, čo potrebuje, tak ne, nemusel si od pána nič pýtať. Ale viete dobre, že bohatstvo to ešte nikomu nezaručuje. Ani zdravie, ani to, že by nemal problémy v živote, to nezaručuje. Ale tento človek naozaj nehľadel v tejto chvíli na seba, nehľadel na svoj, nezaujímal ho jeho vlastný telesný život, aj keď naozaj máme stále to, že on bol bohatý. Jeho zaujímalo niečo iné. Jeho zaujímal jeho duchovný život. A preto prichádza k pánovi nie s tým, že pane, uzdrav pane, pomôž mi, pane, daj mi to a to, ale prichádza s otázkou, čo mám robiť, čo dobré mám robiť, aby som získal väčší život. A viete, to je tak dôležité aj pre nás. My, keď prichádzame aj na toto miesto nemali by sme prichádzať s tým, pane, čo dnes máš pre mňa? Aké požehnanie mi dnes dáš? Aké dobré veci dnes zažijem? Čo keby sme prišli s tým, pane, chcem počuť, aká je tvoja vôľa dnes? Ohľadne môjho života. Či to, čo robím, či to robím dobre? Čo dobre by som mal robiť? Čo by som mal podľa teba, pane, robiť? Zaujíma nás to, bratia a sestry, aký je názor pána Ježiša na náš život? Ja, pane, ja chcem od teba požehnanie. To je to, na čo som zameraný. Mnohí sú tak zameraní, ale my tak nebuďme, bratia a sestry. My by sme mali prísť a prichádzať k Bohu vždy tak, ako prišiel aj tento človek. Pane, zaujíma ma tvoja vôľa. Čo mám robiť? Ja už mám väčší život, si povieš. Dobre, ale môže ťa zaujímať a malo by ťa zaujímať aj mňa zaujíma, ako ho ale udržať. Pane, čo mám robiť, aby som si udržal tento väčší život? Čo mám robiť, aby som naozaj žil duchovný život? Ako, ako mám správne konať? A tento mladenec s týmto prišiel. A toto e, hovorí aj Žám 119.14. Myslím, že to písal Dávid a hovorí, život podľa tvojich prikázaní ma teší viac než všetko bohatstvo. Toto možno mal na mysli aj tento mladenec. Áno, mám bohatstvo, ale chcem, pane, vedieť, aké sú tvoje prikázania. Chcem vedieť, aká je tvoja vola, lebo to je pre mňa dôležitejšie. Život nie podľa toho bohatstva, ktoré mám a spoliehať sa na to, čo mám. Ale chcem, pane, sa spoliehať na, na to, čo ty hovoríš mne, aby som urobil. A ja to tak chcem urobiť. A keď to urobím, ako chceš ty, potom, potom môžem byť spokojný. A tak, viete, mnohí odchádzajú, keď máme takto spoločné stretnutie, nespokojní. Nič som neobdržal. Nebol som potešený. Nebol som naplnený. Možno sa ti takto to môže zdať, ale otázka zne duchovne. A nedostal si odpoveď, nedostal som odpoveď, čo dobre mám robiť. A pán je vždy pripravený povedať, čo dobre treba robiť. Takže nebuďme ako ľudia, ktorí prichádzajú Denno-denne za pánom, ale pýtajú, stále pýtajú, stále niečo žiadajú. Ľudia, aj keď prichádzajú a keď dávajú svoj život pánovi, väčšina z nich, a teraz to vidíme, ako sa to nakoniec vyvinie, ako to nakoniec dopadne, väčšinou prichádzajú, pane, mám nejaké potreby, potrebujem, chcem ťa, pane, spoznať, chcem v teba uveriť, lebo mám takú a takú potrebu. Ale my prichádzame k Pánovi preto, aby nám Pán povedal, čo máme robiť, aby sme mohli obdržať väčší život. A aby sme si ho mohli zachovať, ak sme ho aj získali. Lebo ho môžeme stratiť veľmi rýchlo. A v posledných dňoch, to hovorí písmo, odpadnú mnohých, bude veľké odpadnutie. Stratia ľudia väčší život. Pretože sa nebudú zaujímať o to, ako majú žiť. Nebude ich zaujímať ich vlastný život. A o to, ako duchovne žijem. Páne, aká je tvoja vôľa. Ale stále budem hľadiť na to, páne, toto mi daj, páne, tamto mi daj, páne. Pán je pripravený vždy dávať. Ale on chce oveľa viac od nás, ako si to my myslíme. A to rýchlo uvidíme. Takže pán dostáva túto otázku čo dobré mám robiť, hovorí ten mladý muž, aby som obdržal večný život. A pán mu odpovedá, takže pôjdeme do 17. verša. A on mu riekol, čo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, iba jeden, Boh. A chceš vôjsť do života, zachovávaj prikázania. Pozrieme sa najprv na tú prvú časť. Pán reaguje na to, čo mu hovorí ten mladý muž lebo on ho oslovil, že dobrý učiteľ. Nedalo mu to a tak reaguje na toto. A táto jeho reakcia je, možno je nám zvláštna, možno sa pýtame, prečo takto reagoval. A reagoval tak preto, aby aj nám to bolo jasné. Netýkalo sa to len tohto mladého muža. Viete, pán Ježiš bol ten, ktorý robil všetko dobré. Aj Bože slovo tak hovorí, keď sa Pozrieme napríklad Marek 7.37. Tí ľudia hovorili, s nesmierným údivom hovorili, všetko robí dobre. Aj hluchým dáva sluch, aj nemým reč. To ľudia vnímali ako dobre, keď pán Ježiš uzdravoval chorých. A čítame na jednom mieste, že kde chodil, kde kázal, tam uzdravoval a robil dobre. Takže ľudia videli v ňom dobrého človeka. Ľudia nevedeli, mnohí a väčšina z nich, dokonca ani učeníci, Nevedeli, že on je samotný boh. To im ešte nebolo zjavené, ani pán Ježiš to ešte nezjavil o sebe. Aj učeníkom až ku koncu svojej služby tak pootváral oči, keď im hovoril ja a otec, jedno sme. Ale oni ho vnímali ako človeka a vnímali ako dobrého človeka. Dokonca nielen, že dobre robil, ale aj dobre hovoril, lebo farizei hovorili, Lukáš 20.21. Učiteľ, vieme, že dobre hovoríš a učíš. A nehľadíš na osobu, ale ako je pravda, ceste Božej učíš. Takže pán Ježiš dobre všetko robil, dobre hovoril, dobre učil, takže je to prirodzené, že keď prichádza k nemu ten mladý muž, hovorí mu dobrý učiteľ. Ale pán Ježiš mu hovorí, nenazývaj ma dobrým, alebo nie preto, že by pán nebol dobrý, on vedel o sebe, kto je, ale vedel, ako ľudia posudzujú druhých ľudí. Keď vidíme ľudí, že robia dobre, hneď o nich hovoríme, že sú to dobrí ľudia. Aj keď nevidíme vôbec do srdca týchto ľudí, do vnútra tých ľudí. Dokonca niektorí ľudia, možno ste sa s tým už stretli, ja som sa stretol, niektorí ľudia o sebe tvrdia, že sú dobrí. A že sú proste dobrí, že nič zle nikdy neurobili, že sú dobrí. Ale pán učí tohto mladého muža aj nás všetkých. Nikto z ľudí nie je dobrý. Jeden je dobrý. Jeden jediný. A to je samotný Boh. A nikdy bez Boha nič dobrého nebude. Takže áno, je to pravda, že pán Ježiš ako samotný Boh, ako samotný Boží syn, bol dobrý. Ale toto je dôležité, aby sme my porozumeli. Ak sa dívame na ľudí a možno aj vidíme dobré skutky, ktoré robia, nehovorme hneď, že to je dobrý človek. Toto rýchlo sa stáva a rýchlo bývame oklamaní. Jediný dobrý je a to je Boh. A keď Boh naplní naše srdcia, keď Boh naplní človeka, potom aj ten človek postupne stáva sa božím, premieniame sa na boží obraz. A potom trochu môžeme hovoriť o nejakom dobre. Ale ak máme niekoho nazvať dobrým, vedzte, že len jeden, jediný je dobrý. A to je náš Boh. A keďže je dobrý, tak aj to nás potešuje, že je dobrý aj k nám. A jeho milosť nikdy nekončí. A keď sa nám aj zdajú niektoré veci, ktoré prichádzajú do našich životov zlé, Boh je dobrý. A musíme tiež rozumieť, kto za tým všetkým je. A kto nám prináša dobré, a kto nám prináša zlé. Boh je iba dobrý. Boh je iba dobrý. A potom pokračuje ďalej vlastne pán Ježiš hovorí, tak dobre teda, keď sa ma pýtaš, že čo máš robiť, hovorím ti, zachovaj prikázania. Samozrejme, mladý muž hneď sa pýta, že čo? Takže poďme do 18. až 20. verša. A ten mladý muž hovorí, a ktoré? Opýtal sa ho. Ježiš mu povedal, tieto. Nezabiješ, nescudzoložíš, nepokradneš, nevydáš krive svedectvo, cti svojho otca i svoju matku a milovať budeš svojho bližného ako seba samého. A mládež mu povedal, toto všetko som zachoval od svojej mladosti, čo mi ešte chýba. Premýšľajte spolu so mnou. Mohol toto všetko tento mládenec zachovať? Ak by tento mládenc toto všetko, čo pán mu povedal, zachoval, pán Ježiš by nemusel prísť. Pán Ježiš by nemusel zomierať. Ak by bolo možné človeku toto zachovať. On sa veľmi mýlil. On sa pozeral iba povrchne. Pozeral sa na to, ako na nejaké príkazy. Ako na nejaké príkazania a díval sa iba na ten povrch. Nezabiješ. Nikoho som nikdy nezabil. Ale viete, že toto nie sú prikázania a zákazy, príkazy a zákazy, ale toto sú Božie princípy. A pán Ježiš hovorí, možno to povedal až neskôr, ten mladenc to ešte vtedy nepočul, keď sa hneváš na brata, to je ako keby si ho zabil. Pretože je napísané, že ten, kto zabije, prepadne súdu. Ale ja vám hovorím, kto sa hnevá na brata, tiež prepadne súdu. Samozrejme, každý by povedal, no počkaj, to sa nedá porovnávať, zabiť niekoho je predsa úplne niečo iné, ako sa na niekoho len hnevať. Ale trest je rovnaký. Boh to tak povedal. To znamená, že nie je len o to, že ty si nikoho nezabil. Nikdy si sa na nikoho nehneval. Nikdy si o nikom nič zle nepovedal. Dokonca keď povieš o bratovi, že je hlupák. O človeku, že je hlupák. Čo sa stane? Nikdy si nemal nikoho v nenávisti. A tak mladen sa pozrie iba na povrch. Nikoho som nezabil. Zachoval som. Ale skutočne si sa nikdy na nikoho nehneval. Podobne je to s každým jedným prikazaním. Nescudzoložíš. Nikdy som nescudzoložil. A pán Ježiš hovorí, ale stačí, keď sa pozrieš. Stačí, keď v mysli niečo urobíš. Aj to už je cudzoložstvo. Že by si sa nikdy nepozrel. Že by si si nikdy niečo také nepredstavil. Nepokradneš. Nikdy som neukradol žiadnu zácnu vec. A čo? Nejaké maličkosti. A to nikomu nepatrilo, to nikomu nebude chýbať. Ani špendlík, ak nie je tvoj, nemôžeš zobrať. Ak nie je tvoj, ani špendlík nemôžeš zobrať. To, že si neukradol niekomu peniaze, alebo že si niekoho neozbíjal na ceste, alebo že si banku nevykradol, to je dobré. Ale ak som zobral špendlík zo školy, papier, cerusku, však to nikomu nebude chýbať, lebo to je malé. To je krádež, rovnaká krádež. A už sa nám to teda nezdá tak, že joj, ja všetko zachovávam. Nevydáš krivé, krivé svedectvo. A toto, tu by som sa chcel zastaviť, bratia a sestry. V dnešnej dobe toto je veľký problém. Nevydáš krivého svedectva. Znamená to, svedok svedčil to, čo videl, čo počul. Žiadny svedok nemohol tam byť, ktorý, sa, ktorý nevidel, nepočul, lebo to by nebolo svedectvo dobré. Takže musel to byť svedok, ktorý videl a počul a musel povedať to, čo naozaj bolo. Ak si niečo vymyslel, ak niečo zatajil, bol falošný svedok. My si povieme, no dobre, my sme nie žiadni takíto svetkovia na súde, nikdy som takto na súde nejako falošne nesvedčil. Keď čokoľvek dnes poviem, napíšem, vyjadrím ako pravdu a nie je to tak, som falošný svedok. Teraz, v týchto posledných dňoch pandémie, vojny a všetkých tých svetových udalostí, Mnohí smelo vypisujú, smelo hovoria, tak toto je, tak toto je. A ty vieš, že to tak je naozaj? Si ten svedok? Vidíš, čo sa deje tam a tam? Bol si pri tom, videl si to. Ak si to nevidel, radšej nič nehovor k tomu. Lebo môžem byť falošný svedok. A to už nie je ďaleko od nás. A ďalšie, veľmi aktuálne v dnešnej dobe. Ctí si svojho otca a svoju matku. Nebudem vstupovať do svedomia deťom teraz, ako si ctíte svojich rodičov. Ale aj my, dospelí, ešte mnohí, máme svojich rodičov. Stále je to otec a stále je to matka. Ako si ctíme. No a potom to, ktoré je asi najťažšie. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Ako sa milujete sami seba. Každý sa miluje. To aj Božie slovo hovorí. Každý sa má rád a každý sa stará o seba, o svoje telo. Každý sa miluje. A máš tak mať rád svojho blížneho. A to nie je môj manžel, moja manželka, moje deti. Pán Ježiš povedal, keď nás učil o milosrdnom Samaritánovi, kto ti je môže byť blížnym. Hoci kto hoci aký človek, cudzí človek, dokážeš milovať tohto človeka, nemusíš viac, ale aspoň tak ako seba samého. No to je, to je ťažké. Toto nikto nedokáže. A preto tento mládeň sa veľmi mýlil, keď si myslel, že to všetko zachoval. A ešte hovorí tak odvážne a smelo, čo mi ešte chýba. Toto všetko, čo mi ešte... A viete, a pán Ježiš videl, a vedel, že on nemôže chápať ešte týmto veciam. A preto sa s ním ani nevadil nejako, ani ho nepresviečal, že to nie je pravda, čo ty hovoríš. Ale pán Ježiš mu povedal toto. Potom sme v 21. verši. Ježiš mu povedal, ak chceš byť dokonalý, choď, predaj svoj majetok, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. Takže v tej jeho viere toho mládenca, že všetko zachoval, ho nechal a hovorí mu, pýta sa ma, čo ti ešte chýba, tak ja ti hovorím, ak chceš byť dokonalý, to nie je o tom, aké prikázanie dodržíš. To nie je o prikázaniach, o dodržiavaní nejakých prikázaní. To je o tom, že musíš sa zrieknúť všetkého. Tieto slova hovoria o tom, že musíš sa zrieknúť všetkého. Tento mladý človek bol bohatý. Mal veľa bohatstva. To nie je problém, teda... Uh, chyba, že niekto má bohatstvo. Problém je vtedy, ak sa na toto bohatstvo spolieha a problém je vtedy, ak sa tohto bohatstva nevie vzdať. Pán Ježiš mu hovorí, keď chceš byť dokonalý, predaj celý svoj majetok, rozdaj chudobným a potom príď a nasleduj ma. Toto hovoril aj učeníkom a hovorí to aj nám. A kto ma chce nasledovať, nech sa zriekne všetkého. O tom to je. To nie je o tom, že ty budeš uh, robiť nejaké dodržiavať niečo, To je o tom, že sa vzdávaš všetkého pre mňa. Zriekni sa a nasleduj ma. Boh chce všetko, aby sme mu dali. Preto som na začiatku hovoril, že sme vyznávali, páne, dávam ti svoj život. Vezmime si to bohatstvo, ktoré mal ten mladý človek, je ako náš život. A pán hovorí, ty musíš mi dať svoj život. Musíš stratiť svoj život pre mňa. Vzdať sa všetkého pre mňa. Ja chcem, aby si sa vzdal všetkého a ja chcem byť na prvom mieste. A viete, ten mladenec na jednom mieste v inom preklade je napísal, že Pán Ježiš si ho zamiloval. Preto, že videl, že toto bol konečne podľa jedove človek, ktorý neprišiel prosiť stále o niečo, ktorý neprišiel žiadať, toto mi daj, tamto mi daj, uzdrav ma, povedz môjmu bratovi, nech si so mnou podeli dedičstvo, Alebo viete, tie veci, ktoré sa týkali tých ľudí, tento človek chcel naozaj, zaujímal sa o väčší život. A preto si ju pán Ježiš zamiloval. A preto bol aj smutný potom z toho, keď tento mládenec odišiel. Pretože keď počul toto, viete, bol aspoň, rozmýšľal som nad ním, bol aspoň úprimný hneď, ako to počul, hneď si zrátal, tak ja toto nedokážem. Ja sa nedokážem zrieknúť všetkého. A preto odišiel. Ale koľký z nás sme pokryci a hovoríme pánovi, ja idem za tebou, ja sa zriekam všetkého a pritom sa vôbec nezriekame. Viete, pán že hovoril, a to sme o tom hovorili istý čas dozadu, že si máme zrátať tie náklady, keď ho chceme nasledovať. A tento mladý muž hneď vedel, toto ja nedokážem. Ja, ja proste sa nedokážem zbaviť tohto majetku. Ja som tak závislý na tom. A koľký z nás sme závislí na starom živote, na mnohých veciach, ktoré máme. Ale predsa tvrdíme, pani, ja ti dávam všetko. Buďme aspoň úprimní, ako bol tento mládenec. No a poďme teda ďalej do 22. až 24. verša. Keď mládenec počul to slovo, Smutný odišiel, lebo mal veľký majetok. Tu Ježiš povedal svojim učeníkom, amen, hovorím vám, že bohatý ťažko vôjde do nebeského kráľovstva. Znova vám hovorím, ľahšie je ťave prejsť uchom ihly, ako bohatému vôjsť do Božieho kráľovstva. Takže to, čo čítame na začiatku, zrátal si to ten mladenec a povedal, sám v sebe si hovoril, toto som nečakal. Toto som nečakal, že mi povieš. Ja, ja, som myslel, čo mi povieš ešte, čo ešte by som mohol nejak dodržať. Aký skutok by som ešte mohol urobiť. Ja som nečakal, že ty chceš, aby som sa zriekol celého svojho života. Všetkoho z celej svojej minulosti. Ja som od malička bohatý. To bola pravda. Ale to, že zachoval prikázanie od malička, to nebola celkom pravda. A tak Odišiel smutný, pretože mal veľký majetok. Nebol problém, že mal tento majetok. Problém bol, že sa spoliehal na tento majetok. Že sa ho nedokázal vzdať. Nevedel si predstaviť svoj život bez niečoho na tejto zemi. A aj my sme podobní tomuto človeku. Pane Žorž, sa máme vzdať všetko. Čo som ochotný sa vzdať? Čo to v mojom a v tvojom živote znamená, že, pane, môžem tak sa postaviť pred pána a povedať bez hamby a bez toho, aby som klamal, pane, ja som sa zriekol všetkého. Ja sa zriekam všetkého pre teba. Naozaj? A pán Ježiš potom hovorí učeníkom, ťažko vôjde bohatý do nebeského kráľovstva. Ľahšie je prejsť ťave uchom, ihly ako bohatému. A Učeníci boli zhrození z toho, keď to počuli. Marek, ktorý písal svoje evanjelium, ešte tam vložil taký, takú jednu vec pri tomto príbehu. Môžeme si to prečítať. Marek 10.24. Učeníci sa zarazili nad jeho slovami, ale Ježiš im to zopakoval ešte raz. Deti, ako ťažko je vôjsť do Božieho kráľovstva tým, čo sa spoliehajú na bohatstvo. Čiže on im hovorí, ťažko vôde bohatý do kráľovstva Božieho a učeníci sú z toho zhrození. Ako je to možné? Ako je to možné? A zarazení ostali na tým. A pán Ježiš tam to vysvetľuje a toto nám dáva lepší obraz. Nejde, že máš, nie ide o to, že či som bohatý, či mám peniaze, alebo nemám, ale ide o to, že sa spolieham na to. Na čo sa spoliehame, bratia a sestry, vo svojom živote? A nie je to pán, to je naše bohatstvo, a toto nám bráni, aby sme nasledovali pána. A môže nám to zabrániť, aby sme vošli do väčšného života. Ešte raz, možno to bolo tak ťažko povedať, ešte raz, ak je v niečo v našom živote, na čo sa spoliehame, a nie je to pán, to je to bohatstvo, ktorého sa máme vzdať. To je to, čo máme zanechať a máme nasledovať pána. A učeníci naozaj boli vo veľkom úžase, keď to počuli a budeme poču čítať ďalej 25. a 26. verš. Keď to počuli učeníci, povedali vo veľkom úžase, kto potom môže byť spasený. Ježiš sa na nich zahľadil a povedal im, ľuďom je to nemožné, ale Bohu je všetko možné. Všimnite si, učeníci hneď porozumeli, že nehovorí len o bohatstve, lebo nie veľa ľudí bolo bohatých. Tak potom by sa učeníci nepýtali, kto teda môže byť spasený, Hneď by vedeli, tak chudobní budú spasení. Oni vedeli, že on, on hovorí o niečom inom, že on hovorí o tom, že človek sa musí vzdať všetkého. A toto bolo divné pre učeníkov, a je to asi divné a ťažké aj pre nás, ale toto je požiadavka Pána Ježiša. Kto potom môže byť spasený, hovoria učeníci? Kto sa dokáže zdať všetkého? Kto dokáže sa spoliehať úplne na Pána? Kto dokáže zanechať všetko staré? a celé sa vydať pánovi. A pán hovorí veľmi zaujímavú vetu a je dobré, aby sme nad ňou rozmýšľali, lebo to musíme pochopiť túto vetu. Tu Tú jeho odpoveď. Pán Ježiš povedal, ľuďom je to nemožné, ale Bohu je všetko možné. Niekedy tento verš používame na iné veci, ale vráťme sa primárne k tomu, k čomu tento verš patrí. Pán Ježiš hovorí, u ľudí je to nemožné. Skutočne nejaký človek, Sám od seba nedokáže sa vzdať. Všetkého pre mňa. Ale neznamená to, že by Pán Ježiš hovoril, no ale aj tak, ja som tak dobrý a milosrdný, že ja vás všetkých spasím. Aj tak budete spasení. Nie, Pán Ježiš povedal, kto sa nevzdá všetkého, nebude zachránený. Nebude spasený. Nebude do Božieho kráľovstva. Takže to nie je o tom. Ale čo je nemožné u človeka, čo človek nedokáže, to je možné u Boha. Boh môže zasiahnuť naše srdce. Boh je ten, ktorý mení srdce človeka. Boh je ten, ktorý to moje rozhodnutie, ak sa rozhodnem, pane, ja sa naozaj chcem zdať všetkého, ale vidíš, aké je to ťažké, lebo mám to, mám to, mám tamto. Keby ten mladenec mal ochotu sa vzdať, tak pán by sa dotkul jeho srdca. A pán sa dotýka našich srdc. Ľuďom to nie je možné. Sami od seba to nedokážeme. Ale keď sa nás pán dotýka, pán mení naše srdcia a mení naše postoje. A to je dôležité. Preto potrebujeme, bratia a sestry, žiť s pánom. Preto potrebujeme jeho ustavičný dotyk, aby sme aj my mali menené srdcia a menené postoje. A aby sme boli ochotní skutočne všetkého sa vzdať. A poďme ďalej. 27. a 28. verš. A vtedy Peter, doteraz hovoril len doteraz to boli len učeníci a, a, vtedy Peter, lebo Peter je Peter. Peter vždy musel niečo, niečo zaujímalo viac ako tých ostatných. Vtedy mu Peter povedal, pozri, my sme opustili všetko a nasledovali sme ťa. Čo za to budeme mať? Ježiš im povedal, amen, hovorím vám, pri obnovení sveta, keď syn človeka zasadne na trón svojej slávy. Aj vy, ktorí ste ma nasledovali, zasadnete na 12 trónov a budete súdiť 12 kmeňov Izraela. Najprv k Petrovi. Peter teda hovorí, Peter pochopil, že je to vlastne o opustení všetkého. Hovorí, my sme, pane, všetko opustili. Čo opustili učeníci? Učeníci boli predtým rybári. Keď začali nasledovať pána, začali chodiť s ním. Mnohí opustili svoje rodiny a išli s ním. Niekedy boli pri svojich rodinách, ale väčšinou času trávili s pánom. To je to. Viete, ešte sa k tomu dostaneme, aby sme porozumeli naozaj, čo to znamená opustiť všetko. My neújdeme z tohto sveta. My žijeme v tomto svete. Nezatvárame sa do kláštorov alebo kdekoľvek inde, aby sme slúžili pánovi. My mu slúžime v tomto svete medzi ľuďmi, vo svojej rodine a tak ďalej. Ale zanechať všetko alebo opustiť všetko znamená, že pán je pre mňa na prvom mieste. A tak to bolo aj pre učeníkov. A oni ho nasledovali. A možno nechali, zanechali na čas doma svoju manželku, svoje deti, zanechali rybarčenie a nasledovali pána. Lévy zanechal colnicu a nasledovali pána. A preto hovorí, čo my z toho budeme mať? A tu je prvá odpoveď. To chcem najprv povedať. Pán hovorí, hovorím vám, nie nám, ktorí sme tu, ani ostatným učeníkom, ale tým 12 učeníkom. Len tým dvanáctim. Hovorím vám, vy, ktorí ste ma nasledovali, vy budete, keď ja budem kráľom, a keď budem sedieť na svojom tróne, vy budete súdiť dvanáct pokolení Izraela. Niekto by povedal, no ale bol tam aj Judáš. Ten zradil. Ale vieme, že miesto Judáša potom učeníci zvolili ďalšieho apoštola, Mateja. A už či to bude Matej, niektorí hovoria, že možno, že ten 12. bude apoštol Pavol. Neviem, to je skôr teologická otázka. A k tejto sa nechcem nejako uh, venovať, tejto otázke, ale tomu, čo pán hovorí potom ďalej. A to máme v uh, 29. verši. A tu už hovorí pán, nie hovorím vám, ale tu hovorí o každom. Čiže toto platí pre nás. Každý, kto pre moje meno opustil domy alebo bratov, alebo sestry, alebo otca, alebo matku, alebo ženu, alebo deti, alebo polia, dostane stonásobne viac a bude dedičom väčšného života. Vidíte, ako rýchlo to prešlo z dodržiavania nejakých prikázaní, nariadení, prišlo to k tomu, že to všetko je o tom, že som ochotný vzdať sa všetkého. A že potrebujem niektoré veci opustiť. Viete, tieto slova sa veľmi ťažko čítajú pre ľudí, ktorí tomuto nerozumejú. Ja mám opustiť svoj dom. Čo ho mám nechať schátrať a mám ísť niekde... Do sveta evangelizovať. Znamená to toto? Alebo mám opustiť brata, sestru, otca, matku, ženu, deti, to je moja rodina? Mám celú svoju rodinu opustiť, mám ju nechať tak na pospas tomuto svetu a niekam ísť? Nie, tak toto nie je. Je to o tom, že ani môj dom, viete, dom je znakom niečoho, čo vlastníme tvoj dom v dome sa cítiš dobre v dome je všetko tvoje v dome si si všetko zariadil podľa seba keď na to máš dom je ako niečo čo patrí mne a pán hovorí ja musím byť pred tvojim domom ja, nie, že stá, stáť pred tvojim domom. Ja musím byť na prvom mieste. Ja musím byť prednejší ako tvoj vlastný dom. Ja musím byť prednejší ako všetko, čo si myslíš, že je tvoje. Všetko, čo si myslíš, že ty si dokázal. Ja musím byť pred tým. Potom tu máme oca, mamu, matku, ženu, deti. To je rodina. Pán hovorí, miluj svoju rodinu. Staraj sa o svoju rodinu. Ale ja musím byť na prvom mieste. Keď ja poviem, aby si šiel za mnou, tak rodina ti nemôže brániť. Ja nemôžem, lebo môjmu mužovi sa nepáči, že som veriaci. Ja nemôžem, lebo moje deti sa mi posmievajú potom, keď chodím do, do spoločenstva. Toto je to. Ja som prednejší, hovorí pán, ako celá tvoja rodina. Alebo polia. Viete, čo je pole? Pole je miesto, kde sa pracuje. Pole to je symbolom práce. Mnohí hovoria, ja mám tak veľa práce. Ja nemôžem, pane ťa, nasledovať, lebo mám toľko roboty, nemôžem ísť na modlitby, lebo mám tam prácu. Nemôžem prísť do zhromaždenia, lebo mám takú prácu. Nemôžem si dnes čítať, lebo mám takú prácu. Nemôžem sa modliť. Pán hovorí, ja som na prvom mieste, nie je tvoja práca. Koľkým z nás je na prvom mieste práca? Keď tie výhovorky pán počúva, kvôli čomu nemôžeme ho nasledovať, tak je to kvôli mojej rodine, kvôli mojej práci, a rôzne iné veci. Znamená to, bratia a sestri, ak sa zriekam všetkého, znamená to, že na, prvo, na prvé miesto kladiem pána. V tomto všetkom ostatnom síce žijeme, ale nie je to pre mňa podstatné, nie je to pre mňa dôležité až tak, aby to bolo na prvom mieste. Nie je to prvorade. Pán je prvorady. A vtedy, keď toto, každý, kto toto učiní, už teraz stonásobne získame viac, hovorí pán, ale predovšetkým, to je to dôležité, sme dedičmi väčšného života. Takže nebol to len tento mladý muž. Ostal sklamaný, pretože nečakal takúto odpoveď. Mnohí ľudia aj dnes si myslia, že dodržiavanie nejakých prikázaní, že to je to čo je správne, a že toto je to, čo je Božia vôľa a keď toto budem robiť, tak možno dosiahnem väčší život. Keď budem pravidelne chodiť do kostola alebo do nejakého zhromaždenia, keď sa budem pravidelne modliť, keď budem pravidelne si čítať Božie slovo, to sú veci, ktoré sú dôležité a majú sprevádzať náš duchovný život. Ale na tom toto nestojí. Pán Ježiš hovoril tomu mladému človeku, hovorí svojim učeníkom a hovorí aj nám. Moja vôľa je, ak ma chceš nasledovať, je, aby si všetko nechal aby si zanechal celý svoj starý život. Aby ja som bol na prvom mieste. Je to veľa alebo málo, čo chce pán od nás? Je to veľa. Je to dosť. Ale, bratia, toto je, a sestry, toto je odpoveď. Za každým, keď prídeme k pánovi. Za každým, keď sa niečo budeš pána pýtať. Páne, čo mám robiť? Páne, robím to alebo to správne. Čo mám robiť, aby som bol podľa tvojej vôle, aby som sa ti páčil? Vždy dostaneme tú istú odpoveď. Ja na prvom mieste. Niekedy chceme také, také jednoduché odpovede, také, povedz mi to jednoduchšie, čo mám konkrétne urobiť. Pán hovorí, ja na prvom mieste musím byť. Potom, bratia a sestry, viete, to je o tom, že keď sa všetkého vzdám a pán Ježiš bude na prvom mieste v mojom živote, aj v tvojom, tak vtedy, vtedy on bude môcť pracovať v nás. Vtedy budem môcť, lebo hovorí, vzdaj sa všetkého a nasleduj ma. Nemôžeme nasledovať pána Ježiša, ak sa všetkého nevzdáme. A ak ho nebudeme nasledovať, tí ľudia, ktorí ho nenasledovali, nedozvedeli sa nič od neho, pretože nepočuli jeho slovo, pretože ho nenasledovali. Čiže... Ak sa vzdávame všetkého, vtedy ho môžeme nasledovať. A keď ho nasledujeme a sme blízko pri ňom, tak On nám povie všetko, čo potrebujeme vedieť. A nielen, že nám povie, On nás bude aj meniť, bude, bude pracovať v nás. A potom budeme robiť aj my tie veci, ktoré robil On. Aj my potom začneme naplňať Božiu vôľu, tak ako On nám ukázal, ako sa naplňa Otcová vôľa, keď bol na zemi. Takže, pointa z tohto všetkého, bratia a sestrie, ak prichádzame k pánovi, neprichádzajme stále s tým, páne, toto mi daj, tamto mi daj. Nehľadme stále na ten svoj život. To znamená, že sme sa ho ešte... Áno, určite môžeme prichádzať, a veď to aj robíme, a k tomu sa pozbudzujeme, že môžeme čokoľvek si prosiť od pána. Ale niekedy ten náš kresťanský život je len o tom, páne, toto mi daj, ráno stanem, páne, toto úro pre mňa. Večer si liham, hovorím, páne, toto úro pre mňa. Už, už len ďakovať je Niekedy problematické. Väčšinou si len pýtame. Ale zaujímať sa o niečo úplne iné, o svoj duchovný život, tak to mnohokrát vôbec nie je vidieť v živote kresťanov. Ale ten náš duchovný život je dôležitejší. Takže áno, pán sa vie postarať aj o toho telesného človeka. Ale nežiadajme stále len, pane, pre toho telesného človeka mi daj to, mi daj hento. Pane, potrebujem toto. Veď vidíš, ako som na tom. Veď vidíš. Pán sa pýta, počúvaj, ale ja vidím aj, ako si na tom duchovne. Zaujímaš sa ty vôbec? Zaujímam sa ja o to, ako som na tom duchovne? Čo mám robiť, pane, aby som bol duchovne správne? Aby som duchovne robil dobré veci? Čo mám robiť, pane, aby som naozaj na tej ceste, ktorú kráčam za tebou, nezablúdil? Zaujímate sa o to, bratia a sestry? Zaujímame sa o to? A ak sa o to zaujímame, to je dobré. Ale vedzte, že dostaneme vždy tú istú odpoveď. Musíš sa vzdať všetkého. A nasledovať ma. Ale viete, je tu aj to povzbudenie. Ak to urobíš, získaš stonásobne viac. Dokonca hovorí pán, že už aj tu na tejto zemi. Stratil som svoju rodinu. Moja rodina sa na mňa hnevá. Moja rodina so mnou nechce mať nič. Môj manžel sa so mnou rozviedol. Moje deti odo mňa odišli. Ja už nemám svoju rodinu. Nemáš? Máš 100 tisíc, milión bratov a sestier v pánovi. To nám hovorí, získame, získaš opäť v niekom matku, získaš opäť v niekom otca, opäť získaš v niekom bráta, sestru. Aj pole, aby si mohol pracovať na vinici Božej. Ale to rozhodnutie zrieknúť sa všetkého je na nás. Takže nech neodchádzame, bratia a sestry, z tohto miesta dnes, ako ten mládenec, smutný s tým, že pane, toto, toto je, veľa, čo od mňa žiadaš, ja toto nedokážem splniť. U človeka to nie je možné, ale ak tam je to rozhodnutie a povieš si, páne, chcem, tak pán je pripravený nám v tom pomôcť. Urobme inak ako ten mládenec. Povedzme, páne, je to ťažká odpoveď, ktorú mi dávaš, náročná pre mňa, ale ja idem do toho, pane. Lebo si uvedomujem, že na tomto naozaj stojí môj väčší život. Nič menšie, bratia a sestry, nestačí. Nestačí žiadne naplňanie príkazov, zákazov, žiadne do... proste dodržiavanie. To všetko je len súčasť toho, že sme vydali svoj život, pánovi. A pán chce, aby sme mu dali celý svoj život. Takže chcel by som, aby sme sa teraz modlili. skloňme svoje hlavy a preskúmajme svoj vlastný život. Tak ako by sme to mali robiť vždy. A pýtaj sa pána. Podobne ako tento mladenec. Pýtajme sa aj my, pane, čo mám robiť? Nehovor teraz pánovi, čo on má robiť. Pane, toto urob v môjom živote, toto urob. Takto si to predstavujem. Teraz sa spýtaj pána, čo ja mám robiť, pane. Alebo možno tiež, čo nemám robiť. A verím, že pán, viete, zamiloval si toho mladenca. Pán bol smutný, keď odišiel od neho. Pán chce, aby sme mu takéto otázky dávali. Pán nám vždy dá tú odpoveď, ktorú dáva každému. On nehľadí na osobu, ale je pripravený každému pomôcť, keď budeme chcieť. Pane, ďakujeme ti za tvoje slovo. Ďakujeme ti za to, že naozaj k tebe môžeme prísť hoci kedy a že ty si pripravený vždy nám dať to, čo potrebujeme. Pane, ale odpusti nám, že mnohokrát sa sústredíme len na toho svojho telesného človeka. A keď prichádzame k tebe, je to väčšinou o tom, že chceme niečo od teba získať. Pre seba, pre svoje telo, pre svoje zdravie, pre svoje pohodlie, pre svoje požehnanie. Preto, aby sme sa dobre cítili, aby sme niečo prežili. Ale teraz, pane, chceme sa pýtať inak. Chceme sa pýtať na svoj život. Pane, čo hovoríš o našom živote? Čo vidíš v mojom živote? Čo robím, pane, dobre? A čo nerobím dobre? Čo by som mal zmeniť, pane, vo svojom živote? V mojom duchovnom živote? Aby som neprišiel o väčší život. Áno, pane, ja ti ďakujem za to, že som získal väčší život, keď som ti odozdal svoj život, keď to tak poviem, ale... Zistujem mnohokrát, že ten môj život som ti ešte naozaj neodovzdal v skutočnosti celý. Že je mnoho vecí na tomto svete, na ktoré sa spolieham. A nie si to ty na prvom mieste. Bože, odpusti mi to. Pomôž mi vzdať sa všetkého. Nechcem byť ako ten bohatý mladenec. Nechcem byť smutný z tejto odpovede, ktorú dávaš každému. Pretože si uvedomím, že to, je, to sa nezmenia. To je proste tak. A ja to chcem urobiť, pane. A tak daj nám silu, pane. Daj mi silu vzdať sa všetkého. Pane, tak veľmi milujem svoju rodinu. Ale daj mi silu, pane, milovať teba viac, tak aby moja rodina ma neovplyvňovala v môjom rozhodovaní pre teba. Aby keď ty povieš niečo, čo mám urobiť, aby som sa nenechal ovplyvňovať svoju rodinu. Pane, tak veľmi milujem svoju prácu, tak som závislý na nej. Ale chcem byť viac, pane, závislý na tebe. Tú prácu dnes mám a zajtra ju môžem stratiť. Ale ty budeš stále so mnou, pane. Chcem sa spoliehať viac na teba. Ďakujem ti, pane, že aj keď toto sú vlastne straty, ktoré kvôli tebe chcem utrpieť, mám tu aj zaslúbenie, pane, že stonásobne získam viac. A chceme vidieť, pane, ten náš duchovný život oveľa dôležitejší ako ten... Fyzicky pomôž nám každému mať otvorené tie oči mysle, tie duchovné oči, aby sme videli dôležitosť tohto nášho duchovného života. Že je to dôležitejšie ako ten fyzický život. Pomôž nám vidieť, pane, že ten večný život, pane, s tebou, ten večný život je dôležitejší ako tento časný život, pane. Aby sme sa na to nespoliehali. Nedokážeme to ako ľudia. U ľudí je to nemožné, ale ďakujeme ti, pane, že u teba je to možné. A v tejto chvíli ťa prosíme o pomoc. Pomôž nám, Pane. Pomôž nám zanechať všetko a nasledovať ťa. Pomôž nám, aby si bol vždy na prvom mieste v našich životoch. Je to naše rozhodnutie. Chceme tak urobiť, Pane. A ďakujeme Ti, Pane, že tam, kde je chcenie, Pane, v nás, tam Ty dávaš aj činenie. A že to zvládneme, Pane. A keď ťa budeme nasledovať, tak budeme zažívať všetko to, čo zažívali učenici. Keď ťa budeme nasledovať, máme nádej, že budeme duchovne rásť, pretože budeme rozumieť tvojmu slovu, pretože ty nám všetko vysvetlíš, ty nám všetko zjavíš, ty nám ukážeš, káďal kráčať. Nikdy nebudeme strádať, keď budeme teba nasledovať. Nikdy sa nestratíme, ale dvojdeme až do konca. A to je to, pane, aby každý z nás sme dedičmi toho života večného, ale... Daj, nech každý z nás dokáže ho naozaj uchopiť, keď príde jeho čas. Na tvoju slávu, pane. Amen.